Keď bol také zle na začiatku, tak by som s ňou nebol. A to treba skúšať, nevzdávať sa. Ale to skúšanie to trvá čas, chápeš? Lebo to není len o tom, že príde za niekým a že čo povieš? Že vyjdeme si spolu niekde alebo čo si? A povie ten človek áno. A teraz to musíš vymysleť všetko. A ten čas to stojí, to vymýšľanie. A nájsť ten čas spoločný, nájsť to miesto spoločné, keď ona je, ja neviem, 30 km od teba žije, tak nejaký ten prienik priestorový nájsť. Čo budete robiť? A teda. A to je všetko čas. A fakt, keď zistíš, že s tým človekom nechceš byť počas tohto, to je hnoj. Stráta času, chápeš? A čas je, ja neviem, moc vzácny pre mňa. Lebo fakt, keď si predstavím, že mám zabiť celý večer, alebo nedaj Bože celý deň, že pôjdem s niekým niekde a že by možno z toho človeka mohlo niečo byť, že by obohatil môj život. A na 90% nie. Alebo môžem prísť tu, zahrať nejaké hry, počilovať a viem, že to bude isto sranda na 1,000,000%, tak prečo by som si nevybral tú druhú možnosť?